Onak je Marvel zberateľ a dneska vás vítam u ďalšieho videa. Ako vidíte, tu vzadu už mám postaveného Ironmana a dneska je tu ten Loki, ako som hovoril. A mne sa páči na ňom tá helma, ten plášť je podľa mňa kvalitnejší než u Lego setov. Aj ten oblek je podľa mňa dobrý, ale tá húlka je teda palica, sa dá povedať, že je celkom dobrá tiež a aj ten zad není zlý. A na ďalšie video bude už Loki tunak. A teraz jeho komiks. Tunak je jeho komiks. Jeho som si ani nevystrihol toto, čo je vzadu, lebo toto nechcem si míňať. A ďalší bude Kapitán Amerika. A teda na dnes je to všetko. Tak čaute.